5. marca sme organizovali prvý klub mladých farmárov v Uči na južnom Slovensku. Témou je špecializovaná rastlinná výroba, čiže ovocia, zelenina a vinohradníctvo. Tento klub je zameraný prvým dňom ako prednášky, čo sa týka podpornej politiky, program rozvoja vidieka, možné podpory pre začínajúcich mladých farmárov, takisto akým spôsobom môžu získať pôdu mladí farmári a ako môžu získať na svoje projekty kapitál. Samozrejme, tu dávame možnosť aj prezentovať skúseným farmárom, ukázať svoje vlastné skúsenosti. Máme aj z Českej republiky, aj z Maďarska mladých farmárov, ktorí už z takýchto programov spustili svoje projekty a majú úspešné farmy založené. Druhý deň budú ukážky na farmách. Pôjdeme tu na miestnej farmy, kde bude možnosť vidieť, ako sa robí kvalitná ovocná šťava, čerstvo založené vinohrady, takisto rozkvitnuté margulové sady. A povedia naši kolegovia farmári, ako zakladať sady a akým spôsobom sa dajú rozbierať svoju produkciu, ako spracovávajú svoju produkciu. Za týždeň 4. apríla chystáme druhý klub mladých farmárov Zámutové na východnom Slovensku a tento klub bude podobne zameraný, ale vyslovene na živočíšnu výrobu.